Nepoď si to Stano. Alebo tak so mnou. Iba so mnou, no. Ale môžeme to... Vysvetli nám to môže. Stano už to odfotil. No už to odfotil. Ešte jedna, Ešte jedna. ale dobrá poza. Dobrá, v pohode. Tu máme takúto fajku. To sme tu už mali pol hodinu. To vážne? Asi hodinu už tu je, ale... Veď páčila si to už. Fakt? Tam už nie je nič. To už nefunguje. Není elektrina už. Skriňa. Nie, to som chcela vidieť, že... Ondrej mierí na ten oný. Ale tam by Na Marlenku. že... Že tu mám ešte 4 rybičky, takže budem... Tu máš? Tu máš? Sa vyššie. Dokedy? Kam? Ja som vyššie. Boha netreba. Nie, ja som to počula, ja som to počula veľmi. No máš! Tu máš 4 rybičky. Kážeš partu, akože chalám. 4 kryby. Vyťahni to. Však som ti dal kúsok. Áno, áno, dopijeme a ideme. Ideme do Luniku ešte. Máme čas. Máme čas, máme práve do pizzy. Ale vlastne ty to vybavíš tu, že to Ale všímaj si to nebude grcať. Spíš nebudem. Všetko to rozbalíš. Tú rybičku. Z McDonaldu. Chicken McRoll, neviem čo. To vonku rozbalíš. Vezmi zrovný. Rozbalíš. to tam na disko. Kde je líška? Na vecko išlo. Môžu sa za týmito výberami. Áno, dopijeme a ideme. No tak vykladácia hodina aj do druhej. Áno, áno, už ideme. Jaký si ty zlatý. Skoro si sa Môžem to dopiť, prosím vás. Dám ti bundu. Ale akože